Takže, ahoj, ja som Charlotte a dneska je tu modná prehliadka. Presne tak. Takže, ale hlasovať budete vy. Napíšete mi to do komentárov. Prosím. Aspoň mi tam napíše Lopasetia. A môžete všetci, ale skoro nikto ma nesleduje, iba Lopasetia. No, aj viacere spolužiaci, ale nejaký youtuber. Takže mi je to ľúto. No tak nevadí. Ideme na to. Ako prvá prichádza pani Pštrosová so svojím úžasným šálovým modelom. Sama si ho šila. Takže keďže chcete pani Pštrosovú, hlasujte na číslo 001. Ako ďalší prichádza Slimy s úžasným klaunským kostýmčekom. Má na sebe nožtek a kravatu. Keďže chcete Slimyho, hlasujte na číslo 002. Ako ďalšia prichádza Klaudia. Prichádza s úžasným mašličkovým kostýmom. Má na sebe dve mašle, ktoré sú z takej istej farby, pretože je úžasný ladia kočia. Ako ďalší prichádza Bubulu, ktorý prichádza s náramkovým kostýmom. Má tam 4 farby. Dve modré, jednu tmavú, druhú tyrkysovú. Potom tam má fialovú s trblietkami a červenú. Keď chcete bubulu, hlasujte na číslo 004. Ako ďalšia prichádza Taylor. Prichádza s úžasným zimným plášťom. Sama si ho šila. I keď nevieme, ako taká pekná mačička, mala času na šitie kostýmu. Takého pekného. Podľa mňa by také mačičky sedeli doma a alebo išli na večierky. Táto mačka však usilovne pracovala, aby sa dostala na túto modnú prehliadku. A keďže chcete Taylor, hlasujte na číslo 005. Ako ďalší a aj posledný prichádza náš Larry. Prichádza s úžasným gumičkovým kostýmčekom, modrým. A ako doplnok má takú ozdobku na čele. Keď chcete Larryho, tak hlasujte na číslo 006. Takže tak. Takže ešte raz to zopakujem. 001, 002, 003, 004, 005, 006. Takže si to podľa poradia môžete zapamätať. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale keď nedáte dopredu 00, to nevadí. Stačí iba 1, 2, ale bolo by... Pardon, ja neviem, čo som pred chvíľkou povedala, pretože prišla moja babka, áno, majiteľka má babka a niečo sa nás pýtala, takže som úplne zabudla, takže, no, stačí 1, 2, 3, 4, 6, ale môžu dať aj 0, 0, ale to tam nemusí byť, to viem, že už som hovorila, ale proste musím zopakovať, takže, keď sa hlasy spočítajú, majiteľka vyberie víťaza a uvidíme sa u toho videa, kde ho vyberie. Takže, čus! 1, 2, 3, 4, 5, 6, debil!